Kolejnych dni dała natchnienie i
Skutočne baví, sú také rockovo, metalovo, ako ladené, len mi to prípada jak taká polepšovňa trošku, nie? Že robia to radi, cvičia radi, s mamou, ako s mamou chodiť vystupovať, to ich baví. To hovoríš ty, ale my sa spýtame ich radši. Dobre, toto je Serdžuš. Serdžuš, potles pre nášho klávesáka. Výborne, super. Toto je dead metalista. Počkaj, ty si musíš nacvičiť také trošku tie pohyby. No daj, daj dačo, zabasuj. Tak, a basuj, basuj do toho teraz. A ideš. Výborne, výborne. A ten úsmev, takže toto teraz budeš robiť, dobre? Toto je Martin. Martin, Martin. Martin, nie Nikotin, to je Ricky Martin. Ricky Martin. A toto je solistka na solovej gitare a volá sa krásne meno Angela. Si zapamätáte, Angela. Tak čo nám zaspievate na záver? Kukucov viaca hrižby, Rough Boy. Á, ten ZZ Top, to je obľúbená spevačka, myslím, že aj Dalibora Mikulika. Myslím, že také som niečo započul a aj tu je, som ho videl. Tak priatelia, máme tu aj ich CDčka, tak oni tu ostanú na boku a budú rozdávať CDčka, donesli ich fakt asi 100. Tak ja vám skúsim takto rozdať na diaľku. Chytáme, Ľubovňa, CDčko? Ideš, poď, hop! Nevadí. To je nerozbitné, to je v papierovom obale. Poď, kto chce ešte CDčko? Poisons. Opa! Hop, do tmy. No poď ešte, hop. Výborne, super. A ešte... Sú veľmi štiedri, majú dobrých sponzorov. Jakub, chytaj. A posledné, lebo vy nechcete spievať, stará ľubovňa. Chytáš? Opa! Dobre. Pozri, chcú vaše CDčka, páči sa im hudba, je to tvrdé, a teraz to už patrí, teraz je to najkrajšie, keď je už tma. Však? Nevidí nič, ona nevidí nič od začiatku, lebo má krásne okuliare, jediná tu nemá okuliare a vidí všetko, je Angela. Tak to má byť, anjeli nás strážia a my si dáme ešte raz ten názov, poprosím, tej piosenky posledné. Názov. Si... Áno? Rough point. Rough point. Tak nejaký point? Rough boy. Tak ja neviem po anglicky, ale budem sa učiť. Jaký chlopec? Pekne to povedz po poľsky. Tak, ideme. Šorstký chlopak. To už ste rozumeli však. Však to sú naši partneri, bratia. Vivat forever. Nový Sonč. Ideme na to. Posledná pesnička Poisons. A potom...
Dobrogonia. Dziękujemy bardzo, dziękujemy. A mogę jeszcze hej prosić na 3, 2, 1. 3, 2, 1. Dziękujemy.